Nájdem si prácu za 60 minút? Sme na Profesia Days v Bratislave a poďme zistiť a skúsiť, či sa nám to podarí, alebo nie. Bol to pre nás taký malý test, keďže na pohovore sme neboli už roky a sme zvedaví, ako to zvládneme. Naším prvým pokusom bola skúška na moderátora v médiách. Skvelé, ďakujeme. To som ja nič nepočula, lebo to je strašný hluk, ale... Zamestnali by ste ma po tomto? Nepočula som ťa veľmi, ale máš dobrú energiu, takže asi hej, ale ja nie som šéf, takže čo poviem, ja som content creator. A čo znamená teda, že ste ma nahrali a kam to pôjde? Pôjde to pre mojich šéfov, ktorí si to pozrú a potom ťa môžu pozvať na nejaké pohovory a podobne. A čo je práca content creatora v startup? Že ja všetko dokumentujem, som na nejakých eventoch alebo robím promo, napríklad keď príde nejaký zaujímavý host, tak urobím mu promo na našich sociálnych sieťach, čo je TikTok alebo Instagram, alebo som tu na Profesia Days a všetko tu dokumentujem. Ukážeme vám, ako to tam vyzeralo, kto všetko vystavoval, čo nás zaujalo a prečo by ste na takýto event mali určite prísť aj vy. Ospravedlňujeme sa za horšiu kvalitu zvuku, keďže prednášky sa konali na viacerých miestach naraz. Čo nám ponúknete najlepšie? Točíme si taký vlog, že či nájdeme prácu, ideálne v Trnavský kraj, Bratislavský kraj, administratíva alebo najzaujímavejšia pozícia. No, samozrejme, máme veľa pracovných pozícií. Točím seba. V administratíve. S tým ale, že vždy potrebujeme, aby to bolo zameranie k niečomu. Administratíva strojnosť. Administratíva životovu. Marketingu? Administratíva v marketingu. Alebo v marketing všeobecne? Áno, máme celý odbor marketingu a mediálnej komunikácie. Teraz budeme hľadať kolegu na marketing, respektíve viac zameraný na tú masmediálnu komunikáciu a je to na zástupnosti materskej rodičovskej dovolení. Masmediálne znamená hovorca? Masmediálna nie je to hovorca, je to kolegyňa, ktorá vypracovala rôzne odpovede, otázky novinárske a cez Perkot alebo cez stránku zamestnanie. To si môžete zobrať, kde si vás vieme potom vylustrovať. Nemusíte používať všetku tú ostatnú správu, ale niekomu môže stačiť aj táto prvá možnosť. Čiže tu už máme vytvorený životopis, kde máme dotiahnutý profil, pracovné skúsenosti, nejaké praktické, nedržal som to, moja chyba. Zaujali nás aj ponuky práce v zahraničí, najmä tie od našich rakúskych susedov, pri ktorých sme sa na chvíľu pristavili a zistili viac. Nie je až také dôležité, aké má ten človek ten jazyk, keď to ako tak zvláda, len potom treba pridať. A dá sa vlastne dochádzať? Alebo vy bývate? Ja bývam v Wienerlohstadt, ale teda dochádzam do Wienerlohstadtu 37 km, takže tiež sme akože viacerí, keď mám 1300-1500 kolegov, tak sú tam niektorí z toho mesta, kde som a dochádzame viacerí na jednom aute. Väčšinu. Máme do 10 dní home office mesačne, keď človek prejde tým zaškolením, to znamená 3-6-9 mesiacov koľkoho. No a zatiaľ máme niekoľko pokusov o hľadanie práce, zatiaľ sme ju ale nenašli, vždycky to musí niekto vyhodnotiť, alebo pozícia sa bude otvárať do mesiac, ale potešilo nás, že napríklad tu na blízko za hranicami, keď sa zamestnáte, tak už na začiatočnej pozícii máte plat 40 000, čo je v podstate dvojnásobok ako na Slovensku. A to sa oplatí. A tu máme stánok kúpele Piešťany, ale nikto tam není. Piešťanoch si prácu dneska si nenájdeme. Sú tu letáky, cukríky, aspoň jeden. Tak nič, budeme musieť stále dochádzať do Bratislavy.
To máte súťaž? Áno, je to mystery box, musíte vybrať číslo, dať tam ruku a hmatom musíte uhádnuť, že čo je v tom. Nemôžete to vyberať ani na to pozerať, iba hmatom. Ideme do toho? Áno. Čo sa pýtaš? Ja viem, jablko. Áno. Môžete odtiaľ tu vybrať niečo. Plechovka. Áno, a čo v tom môže byť? Alkohol. Nejaký nápoj. Áno. Nápoj. Je to ginger shot. Kľudne môžete tu niečo vybrať. Ja idem. Jablko sa mi jedne do kabelu. Ja mám asi avokádo. Nie. Nie? Čo je podobné? Heruška? Nie. Nie. Je to zelenina. Zemiak. Áno. Do tretiny. Prečo si to vybral? Nemáš vyberať, nepočúval si? Ale môžeme si ho piecť. Kľudne môžete odtiaľ niečo vybrať. Porušovateľ pravidiel. Aj keď si nevyhral? To neviem. Na čo si vyberáš? Zemiak. Dobre, ja si vyberiem. Rybinku. Páči sa. Ďakujeme. KFC alebo McDonald. Na chvíľu sme sa zahrali na kariérnych detektívov, prečo sa považujú za lepšieho zamestnávateľa. Môžem si spýtať, nejak ma zaujímalo, že v čom ste lepší ako McDonald? Ako zamestnávateľ. Ten kolektív. Myslím si, že tým, že máme menší kolektív, je to taká lepšia atmosféra a pracovisko je lepšie, by som to povedal. Ale neviem, nepracujem som v McDonalde, neviem, čo úplne ponúka McDonald, ale za mňa KFC sú 4 roky a nebolo by som Chcem sa spýtať, že v čom ste lepšie ako KFC? Napríklad ako zamestnávateľ. Na Slovensku, čiže ale je pravda, že v Čechách sú pol na pol a veľmi sa vybíjajú, že aj tržobne sa veľmi bijú a je pravda, že tam sú pre nich konkurencia. Na Slovensku pre nás KFC ani žiaden z tých konceptov z toho QSR nie je konkurencia. A to stále hovorím, že Mekač je veľmi dobrý, je štartovacia pozícia pre úplne iné odvetvia. Tým, že u nás tá životnosť, my máme vekový priemer okolo 25 rokov všeobecne z tých všetkých zamestnancov. Čo je najlepšia škola, keď pracuje absolvent Mekači, pre aké odvetvia? No a to je ten paradox, že máme veľa študentov z vysokých škôl a teraz rovna píšu veľa z nich bakalárky, diplomovky a tým, že Mekač je tak komplexný, tak vy tam viete na to najviac čo je tam veľmi dobrý marketing, je tam dobrý supply chain, skladové hospodárstvo, management, riadenie ľudských zdrojov, čiže hoci kto tam chce sa niečo naučiť a uberať nejakým smerom, tak sa tam vie nájsť. Ja som... Výškvorky. Nech sa páči, môžete spolu hrať. Ďakujem. Čas veľmi rýchlo utekal, no a my sme sa pohybovali medzi stánkami, prednáškami a diskusiami. Páčila sa nám rozmanitosť ponúk, no na druhej strane miestami bol poriadny hluk a keď sa človek snažil sústrediť na rozhovor alebo prednášku, nebolo to vždy celkom ideálne. Taktiež sme cítili, že niektoré firmy sa prezentovali len pro forma, bez väčšej snahy zaujať. Napriek tomu sa nám podarilo objaviť zaujímavé možnosti, zapojiť sa do súťaží a odniesť si niekoľko praktických kontaktov. Tu je stánok na Dánsko. Pýtame sa na finančnej správe. Dáne není môj obľúbený bod života, čo musím platiť.
kto by chcel byť autobusárom, tak tu je tiež stánok. Našou poslednou zastávkou pred skončením limitu bola armáda. Skúsila som sa spýtať, či by ma vzali. Odpoveď bola áno, ale platové podmienky boli doslova bojové. Tak sme sa poďakovali a išli ďalej. Tak prácu sa nájsť nepodarilo. Nevadí, skúsime to na budúce. Ale inak to bolo veľmi zábavné, bolo to smuty, debaty, diskusie a ľudia boli veľmi príjemní. Áno, veľa sme si z toho odniesli, takže bol to naozaj zážitok a uvidíme, možno, že sa nám ozve niekto ešte ďalej neskôr. Áno, lebo všade vlastne brali maily, takže to bolo buď vám budú posielať pracovné ponuky alebo newsletter. Uvidíme.